Tak dneska budujeme vláčik. Taký dlhý. Ejdenko, a pôjde cez tunel? Kde sme postavili tunel? Za chrbtíkom. Ako píska vláčik? Huhu. Tak daj do tunela a zapískame. Ide cez tunel teraz, áno? Ešte buduješ, áno? Ejdenko, ešte buduješ viacej, áno? Čo hľadáš? Tunel? O, garáž, okej. Tak musíme odísť od vlaku a postavíme garáž, dobre. Okej.